Ďalším novým poslancom v sérii rozhovorov s novými poslancami, novozvolenými poslancami v Žarnovici za ďalší volebný obvod je Radim Vojtko. Tak vítaj u nás. V tejto sérii rozhovorov teba predstavovať veľmi nemusím ako takého, lebo pravidelne sa objavuješ aj na obrazovkách našej televízie. Ten, kto by teda ozaj si prvýkrát zapol a prvýkrát ťa videl na obrazovke, tak poviem v tejto chvíli, že si činný teda minimálne ako predseda Mestského mládežníckeho parlamentu v Žarnovici. Ale čo ti to napadlo dať sa aj do politiky? No, ja som tak ako rozmýšľal nad tým už dlhšie, ale tak som si vravil, že však predsa len som mladý ešte strašne, že čo by som tam vôbec robil. Ale keď sa to fakt, že blížilo, to zbieranie podpisov, odozdávanie podpisov a voľby, tak mi to tak ľudia hovorí, že veď choď, že máš dobré nápady, aj že vidíme ťa, že robíš, že fakt, že si aktívny, že ti záleží na tom meste. Ako sa mi to tak akože dobre počúvalo, ale som to vôbec nejako nebral, nejako fakt, že by som išiel kandidovať. Ale potom som nad tým uvažoval, že predsa len ak chcem niečo dokázať, nie len v mládežníckom parlamente, že mám nejaké nápady aj teda a snahu robiť ešte navyše, tak som si tak povedal, že to skúsim a veľmi dobre sa mi to podarilo, až som prekvapený a som rád, že som dostal takú podporu. No povedz hneď aj to číslo, lebo ja si to nepamätám. A no ľudia ja určite... to vytetujem asi od radosti. No tak aspoň zhruba, ak teda nevieš presné číslo, tak ale o akých stovkách sa rozprávame? Mal som 199 hlasov, takže tesne. 200 môžeme. Áno. Zaokrúhliť, bude sa to aj lepšie pamätať. Uh-huh. A ďalší pod tebou mal koľko? To už neviem presne, ale viem, že to bolo nejakých 100, možno 18 sa mi zdá. Také číslo, akože tých 110. Čiže skoro o stovku. No mne išlo len teraz v tejto chvíli o to, že si povedal, že si bol prekvapený, ako výrazne si teda skončil. To som bol a to som rád. Že... Dobre, no nejak pýtať sa ťa, že čo, lebo si síce už nejaký ten mesiac v tej funkcii, ale tak z opačného konca, teda čo očakávaš od toho, že si sa tam teda dostal a čo asi tak môžeš ako poslanec presadiť za ten svoj obvod? Tak ja určite budem rád, keď začneme tak viacej pracovať aj tí poslanci, tak viacej pre ľudí. Že budeme viacej otvorení, budeme viacej uverejňovať tie informácie a komunikovať spolu, pretože ja to tak vnímam teda aspoň, že by som chcel viacej byť medzi tými ľuďmi, keďže som v podstate... Málo, hej? Nie, keďže práve že robím s tými ľuďmi... Preto mi to prišlo smiešne, čo si povedal. Nie. Že robím s nimi stále, že v podstate oni majú fakt dobré nápady, tí ľudia, aj sa vedia posťažovať a to je, si myslím, že to by, čo by som chcel, že keby sa podarilo fakt, že pre tých ľudí robiť a no to, hej, tak, to že robiť, samozrejme to zle vyznelo, ale tak, aby sme mali tú spätnú väzbu, aby tí ľudia boli viacej aktívni, aby im fakt záležalo na tom, že čo sa robí, čo sa buduje a vlastne sa rozhodujeme, my rozhodujeme o nich, čiže aby boli viacej takí, že aj na tie zastupiteľstva, keby chodili ľudia s nejakými podnetmi, to by bolo najlepšie. Pretože tam by priamo vyjadrili svoj názor, a, ale určite, keď ma budú oslovovať, tak budem veľmi rád. Mm-hmm. Čiže v podstate ty by si chcel tých ľudí primäť, aby oni boli aktivnejší v tomto meste? Aby boli aktivnejší a v podstate ja to tak neberiem, že som za obvod 5, aj keď som v podstate obvod 5 a budem musieť, teda nebudem musieť, chcem prezentovať aj hlavne ich záujmy, mojich vlastne susedov z môjho obvodu. Ale rád by som bol tak, že vlastne pre všetkých Žarnovičanov byť takým, že fakt, že budem dávať pozor na to, aby nemali žiadne problémy, aby bolo všetko slúbené, splnené a aby sa dodržalo slovo, aby sa postupovalo nejakým smerom k občanom a nie od občanov, aby boli takí viacej aktívnejší. A už máš niečo? Niekto ťa teda oslovil s niečím, aj keď si teda krátko vo funkcii, ale teda možno ťa už pristavovali. Občania. Už ma oslovili, v podstate ja som ešte v podstate som sa nepredstavil pred tými ľuďmi, akože mám už nejaké nápady, že ako im dať najavo, teda, že som ich poslanec, tí, ktorí nevedia. No tak momentálne ťa práve registrujú, že aj takto prostredníctvom, ale tak, aby aj mali na mňa napríklad telefónne číslo, tak už mám také letáčiky, len som ich ešte neporozdával do schránok, hlavne teda môjmu obvodu. Ale ja chcem pracovať aj aktívne na sociálnych sieťach, pretože tam je najlepšie prezentovať
svoje nápady, pretože tam sa človek stretne s odozvou a napríklad aj z iných miest, keď to sledujem, že tam sa ozývajú fakt ľudia zo širokého okolia a majú možnože lepšie nápady. Takže... No, vidia to zvonku, každopádne. Nezávisle a nestranne. Ako ešte nie som akože tak zabehnutý v tom, predsa len som nováčik. Jasne. A je to len krátko, ale už ma aj oslovovali teda s nejakými nápadmi, že čo no by som mohol. No a to som sa pýtal, že s čím teda konkrétne, povedz aspoň jeden, čo budeš najbližšie teda sa snažiť presadiť? Tam v podstate asi nebudem môcť presadiť nič. Jedná sa o tú skladovú bunku v tom priestore, čo sa renovoval teraz vlastne medzi bytovkami. Tam tie chodníky, čo sa spravilo, vlastne celé sa to tam zrevitalizovalo. Tak tam je taká tá bunka, tá búdka, ktorá vlastne slúžila ako skladový priestor. Murovaná. No skladový priestor bola, kedy to bola nejaká plynová výmenníková stanica alebo niečo obdobné, alebo sa tam skladovali fľaše. Tak tam, čo tam vlastne tam je to už navrhnuté dlhšie, že sa to zbúra, že sa to vlastne, už to aj prešlo všetkým, ono to v podstate to už rozhodnuté, len sami ozvali občania, že sú dosť znepokojení, že akým postupom sa vlastne dostávajú informácie k ľuďom, pretože napríklad ani nevedeli teda, že ako to bude, a keď dali návrh, aby si to ponechali vlastne, oni by si to chceli dať aj do prenajmu tí ľudia, pretože priamo v tom jednom vchode nemajú žiadne pivničné priestory, pretože tam to všetko slúži na archiváciu pre bytové družstvo, čo je v našej bytovke, tak vlastne oni chcú si to ponechať, oni by si to dali aj do prenájmu a vedeli by si to tam aj zveladiť, aby to samozrejme korešpondovalo s tým celkovým zovňažkom, pretože predsa len tam je nové a tiež si myslím, že to tam je škaredé, že to treba opraviť, ale ak by to fakt malo slúžiť im, tak by to malo byť prerobené a tam no, sa mi... už je rozhodnuté tam teda, že... Tam v podstate že... áno, že už je aj vypísaná objednávka na v podstate zbúranie. No. Takže ale... Teraz, aby sme to všetci pochopili, ty ideš presadzovať čo? Zastavenie buracích prác a... Nie len, to je taký príklad, že v podstate tí ľudia ani nevedeli, že, aha, že sa to ide... O tej komunikácii. O tej komunikácii je to zase, hej, že teda budeš tlačiť na to, aby... Aby to bolo viac také, lebo teraz ľudia... sa mi ozvali ešte teraz pred pár dňami, že, teda, že už prišli tam, že to idú búrať a pritom ani nedostali žiadne rozhodnutie. Ani... Mm-hmm. No pravdepodobne to nie je ich. Predpokladám teda. Áno, len tam majú veci, no. Takže... No. Čiže ako, tak, ako možno, že to je niečo iné za tým, možno, že ešte nevidím to toho, čo tam fakt všetko sa skrýva, ale aspoň to, že tú spätnú väzbu, že majú takú dosť chabu, no, že vlastne nevedeli, čo majú a kde majú a... No už je to, takéto veci sú sporné a problematické, keďže... Áno, sú tam dve strany, jedna má pravdu, druhá má pravdu, ale... Áno, áno, aké zvlášť, keď to nie je ich, nemajú to na liste vlastníctva, je to úplne niekoho iného, áno, tak nemôžu chcieť, aby niekto informoval, druhá strana informovala dokonca tretiu stranu, hej? Čiže... Ako v podstate teraz to má mesto, ale mesto sa už vlastne toho zbavilo, že vlastne to dali na vyradenie, na demontovanie. Tak, tak. Dobre, čo je taká tvoja štvorročná vízia? Čo by si chcel také možno tvoje veľké presadiť? Tak ja som v podstate zišiel z kultúry, zišiel som z toho verejného života pre vytváranie podujatí a organizovanie podujatí, takže ja by som sa rád držal takej tej línie. Samozrejme, budem aktívny vo všetkých oblastiach, ale zase nechcem sľubovať úplne, že ja neviem, spravím... bytovku alebo neviem, či niečo také, že sám, hej, že všetko dokážem, čo si zaumiením. Ale určite chcem cez tú komisiu kultúry, kde som teda predsedom, chcem spolupracovať aktívne s oddelením kultúry, mládeže a športu. Chcem, aby ich nápady a ich starosti boli fakt, že prezentované, aby v podstate, keď sa im niečo nedarí alebo je zlý postup, tak tiež, aby bola tá komunikácia správna, aby sa im teda trošku pomohlo. Jednak by som bol rád, keby sa to tam trošku rozšírilo, pretože všetci vieme, že teda nepracuje tam toľko ľudí na to množstvo podujatí, čo musia oni urobiť a vlastne čo všetko je náročné okolo toho. Takže viem to z takej tej vlastnej skúsenosti, že ako funguje kultúra, že potrebujú ruku pomoc a jednoznačne by som rád bol, keby aj tou propagáciou, že mesto by sa trošku viacej zveľaďovalo, že na tých sociálnych sieťach, keď sme boli aktívnejší. Predsa len je to tým občanom najbližšie momentálne v dnešnej dobe. No, samozrejme časti občanov, lebo niektorí... Áno, ale už je to, už tam je aj moja starka napríklad, hej, že akože... Ja, čiže berieš takú, áno, už to, vzorku aj z tých... Áno, áno, že už je to také, že
aj pre tých, ale hlavne aj pre tých turistov, no, že vlastne oni si kliknú určite hneď, keď chcú niečo vedieť, tak by boli najlepšie informovaní tam, pretože po vzore iných miest, ako nie je to len taký nápad v mojej hlavy, ale vidím to aj v Žiari, aj v Kremnici, že to funguje fakt aktívne a ľudia sú spokojní s tým, ako to funguje. Taktiež aj propagovať mesto aj rôznymi propagačnými materiálmi takými, ktoré by mohli byť vybudované v informačnom centre, ktoré viem, že je teda... Ktoré nemáme. Nemáme, ale je tam plán, že by mohlo byť jedného dňa. To by som bol tiež veľmi rád, keby to fungovalo aktívne. Možno, že to by mohlo mať priamo na starosti tieto propagačné účely. Mhm. A tak vlastne, že cez tú kultúru by som sa... Ale určite, keď bude nejaký problém, tak jednoznačne budem nápomocný ku všetkému, tak ako napríklad teraz, hej, s tou budkou, ako je to už len o komunikácii, ale... Tak. No, napokon to je v náplni každého poslanca. Byť pre ľudí, byť nápomocný a vedieť počúvať tých ľudí, čo a ako, kto čo chce. Tak, my budeme tvoju poslaneckú dráhu sledovať najbližšie roky, pravidelne, minimálne na zastupiteľstvách. Takže nech sa ti darí, nech sa ti splní to, čo si predsavzal a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem.